Tým rozohrávku. Kolenič vybojoval puk, Kolenič pretláča. Kolenič dáva na Kašlíka zadovkou a Kašlík posiela puk do švajčiarskej brany. Minúta 31 sekúnd z druhej tretiny je preč a posielame náš tým do vedenia zasluhou Mateja Kašlíka. Môžeme sa pozrieť na opakovanú akciu. Kolenič sa tam snažil pretlačiť puk, poslal zadovku na Kašlíka a Kašlík prekonáva